Je 1. júlový deň, na rade sú správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić nahlásil v tomto roku ďalšie zvýšenie platov a dôchodkov. Podľa jeho slov manko v štátnej pokladnici je oveľa menšie, než bolo plánované. Plánovaný mínus bol totiž 198 miliárd a skutočný je iba 75 miliárd dinárov. Z druhej strany hlava štátu vyjadrila aj nespokojnosť s tým, že sa nedostatočne minulo na projekty. Svedčí to o nepripravenosti, preto prezident od ministrov žiada, aby pripravili čo najkvalitnejšie projekty, do ktorých by sa investovalo z rozpočtu. Dnes symbolicky zakončili práce na konštrukcii veže Belehrad v rámci projektu Belehrad na vode. Prezident Aleksandar Vučić spolu s ministrom financií Sinišom Alim a riaditeľom spoločnosti Eagle Hills Mohamedom Alabarom symbolicky označili koniec stavebných prác. Veža Belehrad je vysoká 168 metrov, čo znamená, že je najvyššia budova nie len v našej krajine, ale aj v tejto časti Európy. Pri tejto príležitosti prezident Vučić povedal, že napriek kritikám a útokom jeden veľký sen sa zrealizoval a to sa zapíše do dejín. Pomocník ministra obchodu a turizmu Milan Dobrievič potvrdil pre agentúru Tanjug, že od dnes viac neplatí roaming medzi našou krajinou a ostatnými z regiónu, teda medzi Bosnou a Hercegovinou, Čiernou horou, Macedónskom a Albánskom. Je to posledná fáza realizácie dohody uzavretej pred vlani v Belehrade. Prakticky to znamená, že ceny služieb mobilných operátorov na domácom trhu sú rovnaké aj na území spomenutých krajín. Pomocník ministra Dobrievič však odporúča občanom, aby sa u svojich operátorov pred cestovaním do krajín regiónu informovali o detailoch. Imunológ a mikrobiológ Milanko Šekler varuje, že všetky protipandemické opatrenia nie sú zrušené, že koronavírus je ešte stále medzi nami a preto je na mieste obozretnosť. To znamená nosenie rúšok, fyzický rozostup a obmedzený počet ľudí v zatvorených priestoroch. Známy imunológ pripomenul, že sa pomaly do povedomia ľuďom dostáva aj nebezpečenstvo z nového kmeňa Delta, no sám sa zasadzuje za to, aby sa verejnosť takými vecami neobťažovala a aby sa nevytváral tlak. Dodal, že vo Veľkej Británii sa ukázalo, že zaočkovaní ľudia sa veľmi zriedkavo nakazia týmto kmeňom vírusu. Šekler sa zasadzuje za to, aby sa v čo najväčšej miere zaočkovala mladá populácia a rizikové skupiny detí. Pre ilustráciu ešte doplníme najnovšie informácie zo stránky COVID-19.rs. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 8025 ľudí, z nich 81 malo pozitívne výsledky a potešujúce je, že s touto diagnózou za posledný deň nikto nezomrel. Dnes v raných hodinách v časti Bánovce Dunaj za supermarketom Dis v blízkosti športového terénu vznikol požiar, ktorý zachvátil dva drevené objekty. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela, požiar si ako prvý všimol starší manželský pár, ktorý žije v prednej časti horiaceho objektu. Od obyvateľov z okolia sa naša RTV dozvedela, že v objekte, ktorý nebol uzamknutý a horel, občas prebýval neznámy muž. Našťastie pri tomto nešťastí nebol nikto zranený. Do terénu vyšli všetky jednotky hasičskej služby a požiar lokalizovali, pomáhali im pritom aj dobrovoľníci z vedľajších objektov. Presná príčina požiaru bude určená po ďalšom vyšetrovaní. Občania Nových Bánoviec na sociálnych sieťach už začali s iniciatívou, aby sa pomohlo staršiemu manželskému páru, ktorý zostal bez strechy nad hlavou. Stredisko sociálnej práce obce Stará Pazova bolo založené na dnešný dátum v roku 1982 a vchádza teraz do roku jubilea, kedy na budúce leto oslávi 40 rokov existencie. Dnes oslavovali pracovne, no celých ďalších 12 mesiacov sa poniesie v znaku jubilea. Ide o inštitúciu sociálnej ochrany, ktorá rozhoduje o realizácii práv užívateľov určených zákonom o sociálnej ochrane. Medzi iným v stredisku sociálnej práce občania si uplatňujú svoje práva na rôzne druhy materiálnej podpory, ktorých cieľom je zabezpečiť životné minimum a podporu sociálneho začlenenia užívateľov. Riaditeľka strediska Ráda Žugičová dnes poďakovala všetkým, ktorí spolupracujú so strediskom sociálnej práce, a to napríklad školám na území Starej Pazovy, domom zdravia, polícii, súdu, orgánom AP Vojvodiny a lokálnej samospráve, združeniam, médiám a ďalším právnym aj fyzickým osobám.
Dnes bola otvorená sezóna v komplexe pazovských bazénov medzi Starou a Novou Pazovou. Už od 10. hodiny najmä tí mladší návštevníci netrpezlivo čakali, kým sa po prvýkrát budú môcť v tejto sezóne okúpať v miestnych bazénoch. V predošlých mesiacoch tieto priestory slúžili ako očkovacie centrum v boji proti koronavírusu, preto z dôvodu očkovania a sťahovania sa s otváraním letnej sezóny na bazénoch tohto leta trošku meškajú, hovoria zodpovední pracovníci pazovských bazénov. Bezpečnosť návštevníkov, kvalita vody a poriadok okolo bazénov, to sú základné priority aj počas tejto sezóny, vyhlásil pre RTV Stará Pazova manažér komplexu Željko Mirkovič. Cena vstupeniek je od fungovania týchto bazénov stále nezmenená. Otváracia doba je od 10. do 19. hodiny a kapacita je vyše 1000 návštevníkov. So želaním, aby sa uchovala spomienka na predčasne zosnulého Nikolu Vulinoviča a s cieľom, aby sa pomohlo tým najmenším, ktorí bojujú so zákernou rakovinou, aj tohto roku sa bude konať spomienkový turnaj vo futbale. Prihlásilo sa 27 družstiev, zápasy sa budú hrať každý deň vo večerných hodinách so začiatkom dnes o 20. hodine na hádzanárskom teréne FK Jednota v Starej Pazove. Organizátori pripravujú počas následujúcich 10 dní aj niekoľko prekvapení. Celý výťažok, ktorý sa na turnaji vyzbiera z účasti družstiev, z predaja nápojov a ďalších donácií, bude usmernený ako pomoc chorým deťom a bude to realizované cez združenie Zagrli srdcem Nikola Vulinovič. Piatok, príjemné počasie, polooblačno, teploty ešte o pár stupienkov klesnú, bude pod 30, od minimálnych 16 po maximálnych 27 stupňov. Mierny vietor bude fúkať zo západu. A ešte budeme blahoželať, dnes má meniny Ľubor a Liliana, zajtra oslavujú Berta a Debora. A do konca dňa vám želáme ešte veľa smiechu a radosti. Dnes si totiž pripomíname Medzinárodný deň vtipov, ktorý nám má pripomenúť, že smiech môže byť dobrým liekom. Z našej strany je to na dnes všetko. Majte sa pekne.